Emir, prosím teba, slúbil si mi, že mi povieš pravdu. Čo je v tej obálke? Čo pred nami a sú detaily? Ak ti to ukážem. Ašu, už niet cesty späť. Táto pravda všetko zničí. Zničí všetko, komu si teraz veril. Ja sa nebojím pravdy. Bojím sa toho, že ma od seba odháňaš. Sme v tom predsa spolu. Pozri sa sama. Sú to dokumenty o Lejle. A Sude celý čas vedela, kde Lejla je. Využila ju, aby nás rozdelila. To nie je možné. Ona by nič také neurobila. Emir, to znamená, že Lejla... Áno, Lejla žije. Ale Ašuta urobila z nej zbraň proti nám. Prečo nám všetci len klamú? Prečo nemôžem mať aspoň chvíľu pokoj? Nikto neublíži. Ašu, sľubujem ti to. Ja sa ochránim aj pred mojou vlastnou rodinou. Viem, že po včerajšku je všetko zničené, ale Ašude si myslí, že nás zničila, že kvôli Lejle.
Budeme stať proti sebe. A budeme? Nikdy, Ašu. Ukázal som ti tie dokumenty, lebo ti dôverujem. Chcem Ašu ty zničiť. Ale sám to nedokážem. Potrebujem ťa. Dobre. Budem tvojim spojencom. Emir, nájdeme Leilu a zistíme presne, čo tvoja matka tají. Sme v tom spolu, ale len ako partneri. V tejto misii. Nič viac. Stačí mi to. Až dnes plánuje stretnúť v prístave. Tam musíme začať.